Vyskúšali sme adrenalinový park, ľudové tance, ale aj taký street workout. Čo vyskúšame teraz? Myslím, že by to mohlo byť niečo akčné. Takže v klube Koryl to má pod palcom tréner s čiernym páskom pán Mário Švec, tak zdravím vás. Dobrý deň, prajem. Dobrý. Vedeli by ste nám teda možno priblížiť, povedať viac informácií o vašom klube, nejakú krátku históriu, kedy ste vznikli ako klub? No, klub bude teraz v januári 2017 oslavovať svoje 16. výročie. A koľko máte momentálne členov a myslíte, že ten záujem o taekwondo narastá medzi mladými možno? No, v súčasnosti evidujeme tak do 100 členov, ktorí sú rozdelení v šiestich vekových kategóriách. Od prípravky cez mladších žiakov, starších žiakov, kadetov, juniorov až po seniorov. Toto bojové umenie je veľmi také špecifické tým, že je veľmi, veľmi dynamické, je veľmi zaujímavé. Používa, ako máme možnosť vidieť, veľa kopov, veľa vysokých kopov, veľa otočiek. Myslím si, že pre dnešnú mladú generáciu veľmi, veľmi atraktívne. Pri sebe už máme čerstvú držiteľku bronzovej medaile z majstrovstiev sveta juniorov v Kanade, Gabiku Briškárovú. Ahoj, Gabika. Ahojte. Ahoj, takže my môžeme vidieť teda, že si odetá v klasickom taekwondovom oblečení a vidíme, že máš na sebe čierny opasok. Tak čierny opasok majú iba pokročilejší. Je to majstrovský stup, sú to majstrovské stupne vlastne. Je ich 10, ja mám už ten druhý stupeň. Kto udeľuje tieto opasky? Kde sa udeľujú? Chodí k nám každý rok technický riaditeľ Slovenskej asociácie, majster Chang z Nemecka, a ten vlastne rozhoduje o tom, kto môže pri skúškach, kto je hodný nosiť ten opasok alebo nie. Takže oblečenie, ktoré máme na sebe, podobne ako používajú v japonskej terminológii názov kimono, tak v tej korejskej terminológii sa nazýva dobok. Tak môžeme ísť teda na ten samotný tréning? Nech sa páči, poďme na to. Good? Good.